Hráči FC v prvom kole jesenej časti 3. ligy skupiny Východ privítali na ihrisku v Čermeli Slovan Giraltovce. Košičania majú v 3. lige postúpové ambície, čo ukázali na ihrisku. Rozhodujúce v zápase boli dva rýchle góly na začiatku 2. polčasu, po ktorých z domácich hráčov opadla nervozita. Úvodný gól dal zblízka hlavou v 48. minúte Mojmír Trebuňák. Tak ja chodím do 16-ky s tým, že už som zdal zo pár golov hlavou, tak dúfal som, že aj teraz sa pošťastí. Prvý polčas sme mali asi 18 rohov, nepadlo to tam, našťastie druhý polčas, hneď prvý roh, myslím, že to bolo. A Sergej Pilipčuk mi dobre vrátil naspäť, ja som vyskočil, mal som navrch nad obrancom, našťastie som to dobre trafil, tak presne do medzery, tam a spadlo to. 480 divákov malo dôvod na radosť aj po druhý raz. Síce na dvakrát, ale predsa dostal loptu do siete domáci Radovan Banžu, keď prvú strelu Juha stačil ešte vyraziť. Hostia prakticky neohrozili bránu súpera, tak gólman FC Gejza Pulen si bez problémov držal čisté konto. V 64. minúte za faul hostujúceho hráča na prenikajúceho Gála odpískal rozhodca Erik Anguš pokutový kop. K lopte sa postavil strelec prvého gólu Trebuňák a strelou po zemi k pravej žrdi zvýšil na 3-0. Sledoval som určite na šampionáte v Rusku, ako sa kopu na penálty určený Timo Dobiac. On dneska mal narodeniny, tak povedal, že on na narodeniny nejde, tak som mu ten gól chcel venovať, je to pre neho. Prečo si nešiel kopať pokutový kop? No, tak dá sa to tak nazvať, že som chcel nejaký darček od chlapcov, nech mi dajú ten gólik, takže som rád, že to vyšlo. Oporou zadných radov košického mužstva je obranca Timon Dobias. Kapitán mužstva v sobotu oslavoval 29 rokov. Ja už som do šatny donesol dosť toho na svoje narodiny, takže očakávam niečo ja teraz od chlapcov, takže nechám sa prekvapiť. V horúcom počasí hráči museli častejšie dopĺňať tekutiny. Hlavný rozhodca niekoľkokrát počas zápasu musel prerušiť hru, aby sa obe mužstva občerstvili pri postranej čiare. Takmer 500 fanúšikov im napriek vysokým teplotám vytvorilo tú správnu futbalovú atmosféru. Myslím si, že slušná, vonku teplé počasie, ľudia sú ešte rozlezení, ale ja si myslím, že postupom času si ľudia nájdu cestu na štadión a príde ich potom ešte voľnejšom počte. Košičania napokon zdolali Giraltovce vysoko 4-0. V najbližšom kole budú mať zverenci Miroslava Soviča opäť výhodu domáceho prostredia. Už túto sobotu privítajú v Čermeli mužstvo Spišskej Novej Vsi. Vidíme, že tí súperi k nám prichádzajú s defenzívnou nejakou taktikou, nesnažia sa to otvoriť, pokiaľ nestrelíme my ten gól 2, takže predpokladám niečo podobné ako dnes.